prosím ťa, rob niečo so sebou. Jak rob. Však vyzeráš ako ten Jouda, prosím ťa pekne. Chlpy máš v ušoch, celý si šedí no hotová katastrofa, rob niečo so sebou. Ale, jaký Jouda, to je Yoda, Ritier Jedi. Jeda, to je úplne jedno, či Jouda, či Jedá, ne? Aj tak rob niečo so sebou. A buď rád, že nejsi na tej šedivej strane, inak by si úplne skončil. Jako ako skončil? No dal by ti tú černú prílbu, aj by si dýchčal. Inak by sa na teba nedalo kúkať.